Hľadáte jednu jemnú, sviežu, čistú, krásnu kontúrku na pery, ktorá bude navyše brutálne dobre držať, tak si choďte kúpiť do DMK ceruzku na pery, ktorá stojí asi 2 € jedna. Toto sú dve moje najobľúbenejšie farby. Túto rúžovú mám už asi tretiu, objavila som tam teraz túto hnedú, ukážem vám to na sebe. Výhoda týchto ceruziek je, že robia krásne pery, jemne naličené. Robia mi krásnu definíciu pier, však sa nakoniec pozrite sami. Viem s ňou kresliť. Po vonkajšej strane pier kreslia tak akurát, sú vysúvačkové. Na druhej strane, ak si dobre pamätám, alebo to bola iná, ale je to tu, je aj strúhatko. A volajú sa konkrétne Glide and Stay Lip Liner. A ja čo mám teda dva odtiene, ktoré mám, tak vlastne tieto odtiene, jedna je 0,30, to je tá dohnedá, a tá druhá, tá do ružová je 160. A oni vyzerajú takto. Ona tá ružová iba zvýrazní farbu piera. Teraz vám ukážem hnedu, inak tu som vám to ešte urobila na ručke, aby ste videli. Táto je tá dohnedá, to je tá, myslím, že teda tá 0,30. To je táta a toto je tá ružová. Sú takéto jemné. Proste sú to jemne pigmentované ceruzky a pozrite sa, ako držia. Oni takto držia. Každá stojí 2 €. Takže investovať do Meku, Estée Lauderu a do podobných záležitostí, pokiaľ som farebne takto uspokojená s DM-kou, s Trendapu, ako nemysliteľné, hej, zase nemusím mať všetko v značke, ja si potrebím na make-up, ja si rada kúpim make-up aj Maria, aj Shiseido, aj neviem čo, ale keď objavím niečo takéto, tak tu nie je o čom a proste o tom musíte vedieť. Toto je hnedá. No a čo do toho? Buď to niekedy nechám takto a dám trochu balzamu. Konkrétne napríklad ja mám veľmi rada tie balzamy Santé, ktoré sú farebné a sú takéto jemne zafarbené a ja som vlastne takto vybavená na celý deň a celkom slušne to aj drží. A keď to potrebujem vymeniť, tak jednoducho si to dorobím vatou ceruzkou a dodám tam vlastne trošku balzamu. Takže mám rada veľmi tieto Santé balzamy, tie som vám už ukazovala, tie majú na bio.sk. Hodí sa mi tam a dosť často tam nosím túto guavu z Periconu, to mám z Beauty Secretu. Alebo Alverde, tieto nové balzamy na pery, to bola tá edícia Summer on the Go, ktoré som vám ukazovala v poslednom videjku. Takže dievčatá, choďte do DMky, ak máte rady jemné ceruzky, ktoré takto fantasticky držia a nájdete tam tieto dve. Je to 0,30 a je to ešte raz 160. Jemný, hnedý a jemný ružový tón. Dajte mi do komentov vedieť, čo hovoríte na takéto odtiene ceruziek.